Dobrý den, vítám vás u sledování Twinimaxu. Tentokrát je pořad věnován Velikonocům. Slaví se Velikonoce stejně v České republice i na Slovensku. Letos jsme ve škole neměli žádný celoškolní velikonoční projekt jako v minulých letech. Ale velikonoční prodej výrobků se uskutečnil a i tradiční hledání zajíčkova pokladu. Letošní Velikonoce byly studené, dokonce padal i sníh. Velikonoční zajíček mohl vypadat i takto. V našich domácnostech se tradičně pečou mazance, beránek a někdo dělá i perníčky. Barvení vajíček má dlouhou tradici. Na ty se nezapomíná v žádné rodině. A i ve škole je malování vajíček oblíbenou činností. A pak se může stát takovýhle zázrak jako nám. Kluci pletou pomlásky a pak s nimi chodí koledovat. Hody do provody, dejte vajce malovaný. Nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jídlí. A kluci, byli jste letos o Velikonocích koledovat? Ano, já jsem byl v sedišti, ve stráži a v boru. A co jsi si vykoledoval? Já jsem si koledoval 100 korun, vykoledoval jsem si vajíčka, bonbony, čokolády a další. A co ty, Tomášku? Já jsem byl koledovat ve starém sedle a vykoledoval jsem si 40 korun, vajíčka, čokolády, bonbony a takové sladkosti. Sejeme si a posíláme velikonoční přání. Veselé Velikonoce! A teď předáváme slovo do Ilavy, aby jsme věděli, jak slaví Velikonoce tam. Patrí aj na Slovensku spolu s Vianocami k najkrajším sviatkom v roku. Rodina opäť získava príležitosť zísť sa spolu a práve v tieto dni si uctievame tradície viac ako po iné menšie sviatky. Obklopujeme sa typickými symbolmi, opakujeme kroky naučené ešte od našich prarodičov a pochutnáme si na dobrotách, ktoré sú charakteristické pre náš kraj. Najznámejším symbolom Veľkej noci je vajce. Od nepamäti symbolizovalo životnú sílu, národenie, nesmrteľnosť, návrat jary a vďaka škrupinke jej pocit bezpečia. Pretože vajíčko obsahuje zárodok života, bolo v mnohých kultúrach symbolom plodnosti života a skriesenia. Kuriatko je symbolom príchodu nového života na jar. Často však pri dekorovaní alebo výrobe čokoládových figúrok vyhráva pre svoj milý a zraniteľný zjav. Bahňatka, rozkvitnuté ratolesti vrby či rakity signalizujú prebúdzajúci sa život na začiatku jara. Ratolesti bahňatok posvetené na kvetnú nedeľu sa považujú za ochranný štít pred zlom, chorobami a inými neduhmi. Ľudia si ich dávali do vázy a zastokovali za obrazy, aby dom chránili pred bleskom. Baránček bol často obetným zvieraťom, ktorým si ľudia chceli vykúpiť hriechy a získať priazeň bohov. Pre kresťanov je symbolom Ježiša a taktiež upomienkou na jeho obetu. V Biblii symbolizuje baranček tiež chudobných a pokorných ľudí a preto sa zaradil i medzi znaky Veľkej noci. Korbáč, väčšinou spletený z niekoľkých prútikov vrby, symbolizuje sviežosť, jar, začiatok. Bitie a šľahanie prútmi malo priniesť šťastie a odohnať zlých duchov. Aby prúty viac štípali, namáčali ich do vody. Hovorilo sa, čím väčší šibák, tým väčšia česť. O jeho kvalite nerozhodovala iba dĺžka, ale najmä počet pramienkov. Plietli sa osmoráky, devetoráky, 12-ráky, 16-ráky.
niekedy dokonca až 20 storáky. A viete, že červená stužka na korbáči symbolizovala lásku, žltá nezáujem, zelenú dostávali obľúbení chlapci a modrá znamenala nádej? Zajac sa medzi symboly Veľkej noci dostal zrejme tak, že ho na jar vydali v blízkosti domovov, že hľadal potravu. A to napriek tomu, že je inak dosť plachý. Jedným z charakteristických symbolov veľkonočného obdobia sú i prvé jarné kvety, tzv. Poslovia jary. Snežienka symbolizuje útechu a nádej. Narcis zas jarné prebúdzajúce sa slnko. Je neodmysliteľne spojená s viacerými tradičnými zvykmi. K najznámejším a najzaužívanejším patrí šibanie dievčat. Mladenci chodia dievčatá šibať korbačom upleteným z čerstvo narezaných vrbových prútov. Táto tradícia šibačka-šľahačka sa dodržiava najmä na západnom Slovensku a má zabezpečiť silu, rast a zdravie. Na východnom Slovensku je zaužívané oblievanie vodou a kopanie dievčat mládencami. Namočenie do potoka, postriekanie voňavou vodou, poliatie vedrom či vodou z hrnčeka sa na veľkonočný pondelok považovalo za očistné a malo dievčatám na celý rok zabezpečiť zdravie. V našich končinách sa obe tieto tradície prelínajú a dievčatám sa ujde aj z jedného, aj z druhého. Platučka, darujte nám vajíčka. Ak nedáte vajíčka, utečie vám sliepočka do horného rybníčka a z rybníčka do kaluže. Odtiaľ jej nik nepomôže. Radu ďalších priešovníkov a ja podľa dobrých zvykov. Pripojiť chcem keď vyššie, aspoň svoje skromné výše. Pekné sviatky, dobrú zhodu, že nám čerstvú sviežu vodu. Mužom tiež nech sladko je, nech si výjdu na sviat. Pred veľkonočnom období sa pravidelne na našej škole koná prehliadka žiackych výtvarných prác spojená s ich predajom. Aj v tomto školskom roku nás naši žiaci prekvapili nápaditosťou svojich výrobkov. Jedni uprednostnili prírodné materiály so zemitými otienmi, ktoré sa hodia do každej domácnosti. Iní stavili na pestrosť a farebnosť. Žiaci pod vedením svojich pani učiteľov zas dokázali, že aj keď premenivé počasie zďaleka pravú jar nepripomína, dokážu si jej atmosféru ľahko navodiť. Stačí len pár šikovných rúk a trošku trpezlivosti. Týždeň pred kvetnou nedeľou patrí v ľudových zvykoch tzv. Smrtnej nedeli. Nazvali ju podľa vynášania smrtky, ktorá má v jednotlivých oblastiach Slovenska rôzne mená, od tradičného morena cez marmuriena alebo marmariena na Liptove až po barborenu na Spiši. Tento zvyk vznikol na základe predstav našich predkov, že zimu treba premôcť. Táto tužba sa spájala s prebúdzaním prírody. Morena symbolizovala zlé vlastnosti zimy, choroby a rôzne neduhy. Príznačné pre chladné obdobie. Vynášanie moreny malo zabezpečiť definitívny odchod zimy a vítanie jary, vypúdenie zlých síl z chotára, vrátiť požehnanosť vegetácie, fyzickú silu zeme, dosiahnuť novooživenie prírody. Túto tradičnú ľudovú zvyklosť sme sa pokúsili oživiť aj my. V stredu 27. marca sme sa šli pred školou, aby sme spoločne vyhnali zimu z chotára. Najskôr sme si v krátkosti pripomenuli pôvod tohto sviatku a potom sme sa za spevu všetkých detí pobrali k váhu. V nesení moreny sme sa spravodlivo striedali. Naše vinše a piesne sa niesli celou Ilavou. Mnohí nás pristavovali, mávali nám a tešili sa spolu s nami, že vláda zimy už končí a opäť sa k nám vrátia teplé a slnečné dni. Počasie nám prijalo, ako by vedelo, že mráz a chlad konečne strácajú svoju moc. Nesieme morenu, volej smaženú, kde ju zanesieme, keď sami nevieme. Na richtárov vráta, tam je veľa zlata, richtárka dá zlátku, žena kamarátka.
Pri váhu sme morene posledný krát zaspievali podľa textu piesne. Sme ju poliali olejom, zapalili a hodili čo najďalej od brehu. Prúd ju veľmi rýchlo uchytil a niesol ďaleko od nás, možno až do Čierneho mora. Ešte dlho musela počuť náš spev, ktorým sme vyjadrovali svoju radosť nad tým, že spolu s ňou od nás odchádzajú aj studené sichravé dni. Obdobie jarných sviatkov sa končilo na Juraja, keď sa zem otvára. Vravievalo sa, do ďura nerastie nič, aj keby kliešťami ťahal von zo zeme a po ďure všetko ide von, aj keby kladivom zatlkal. A tak zábavy ustúpili bokom, aby sa všetci mohli plne venovať prácam na poliach a v gazdovstve. Keď dnes už na čary neveríme, radi sa vraciame a mnohé zvyklosti a tradície ešte na Veľkú noc každoročne robieme. Prichádza k nám do našich domovov radosť, pohoda a úsmev na tvári, ktorý počas veľkonočných sviatkov nesmie nikde chýbať.